Zápas akože slovenského pohára sme my nešli s veľkými očami, pretože sme nemali z čoho ísť. My sme nakoniec, jak dohrali základnú časť, tak sme mali dosť času na prípravu, čiže sme si urobili takú kondičnú vložku, tu sme zakončili v nedeľu, takže odrazilo sa to na výkonnosti, samozrejme dievčat, ale nechcem týmto obhajovať celú našu výkonnosť, je jasné diametrálny rozdiel v úrovne našich hráčov a v úrovne hráčov Juventy. Je to isté v nasadení, v skúsenostiach, takže ja si myslím, že po každej stránke boli dneska lepšie. No, my sme bohužiaľ museli hrať bez pivotky Vejovej, tá je chorá, ani Táňa nemôže hrať. Šutraňová, pretože má problémy s juniorskou zrazu s ramenom. Takže nám to také dve hráčky dosť chýbajú. A ostatní, čo dostali možnosti, tak si myslím, že bolo tam takých 3-4 hráčov, ktoré nesplňajú kritéria takýchto hĺkových zápasov.